piatok 22. marca Božie slovo nachádzame v Evaníliu podľa Marka v 14. kapitole 32. až 42. verši takto. Prišli na miesto, ktoré sa volá Getsemani, a prikázal svojim učeníkom: Sadnite si sem, kým sa pomodlím. Na to vzal so sebou Petra, Jakuba a Jána. Začal pociťovať hrôzu a úzkosť. Povedal im: Veľmi smutná je moja duša, až na smrť. Zostaňte tu a bdejte. Trochu od nich poodišiel, padol na zem a modlil sa, aby ho, ak je to možné, minula táto hodina. Hovoril: Abba, Otče, tebe je všetko možné. Vezmi odo mňa tento kalich. No nie ako ja chcem, ale ako chceš ty. Prišiel k učeníkom a našiel ich spať. Petrovi povedal: Šimon, spíš? Ani len 1 hodinu si nevládal bdieť? Bdejte a modlite sa, aby ste neupadli do pokušenia. Duch je síce ochotný, ale telo slabé. Znova odišiel a modlil sa tými istými slovami. Keď sa vrátil, zasa ich našiel spať, lebo sa im oči zatvárali a nevedeli, čo mu odpovedať. Prišiel aj 3. raz a povedal im: Ešte stále spíte a odpočívate. Už dosť. Prišla hodina. Hľa, Syn človeka je vydaný do rúk hriešnikov. Vstaňte, poďme. Hľa, môj zradca sa priblížil. Modlitba s Pánom Ježišom. Vždy pripravený. Vedeli by sme o tom veľa hovoriť z vlastných skúseností. Najmä vtedy, keď sa nám po vzorných prípravách to či ono zmení priamo na mieste. To je život, povedali by ste si. Jedno heslo vo forme 6P hovorí: poriadna príprava je prevenciou prípadných problémov v praxi. Prevencia je pomoc. Taká pomoc, ktorú si vytvoríme pravidelnými prípravami na dosiahnutie takých či onakých cieľov. Pán Ježiš po 3 rokoch príprav dáva učeníkom jednu z kľúčových úloh: vybojovať modlitebný zápas spolu s ním a s nebeským Otcom. Zápas o posvetenie myšlienok, slov aj skutkov. Jeden z najdôležitejších, v ktorom sa ukáže, aký naozaj sme. Stratený bez Božej pomoci. Tak sa to ukazuje. Zároveň nám ukazuje, že nenahraditeľne potrebujeme Božiu pomoc. Otče, tebe je všetko možné. Aj Peter ju potrebuje. Aj každý z jeho učeníkov. Aj my dnes. Vďaka Pánu Bohu, že nám poslal Pána Ježiša. Že aj on sa modlí. Pri nás nevládnych. Dnes Boží duch spolu s našim duchom volá o Božiu posilu. Amen. Pomodlíme sa. Bože, ďakujem. Veľmi ďakujem, že neustávaš, hoci my prepadáme únave. Odpusť, že venujem málo času poriadnej príprave duchovného boja. Upevňuj ma dnes tvojim duchom. Amen. Dnešné zamyslenie pripravil Marek Hrivnák. Modlíme sa aj za cirkevný zbor Kunova Teplica.